Michalovský chovateľ exotického vtáctva Michal Vojník dosiahol ďalšie veľké úspechy. Aj na celoslovenskej výstave exotického vtáctva získali jeho kanáriky najvyššie hodnotenia poroty. Prvý príspevok o veľkých úspechoch Michala Vojníka sme odvysielali pred rokom. Vtedy sa zúčastnil na medzinárodnej výstave exotického vtáctva v Olomouci. Jeho dva farebné kanáriky vtedy získali najvyššie hodnotenia odbornej poroty. Po roku sa dlhoročný chovateľ môže pochváliť ďalšími úspechmi. Dosiahol ich na výstave v Trenčianskej turnaji. Išlo o najväčšiu prehliadku exotického vtáctva na Slovensku. Výstavná plocha sa zmenila na obrovskú voliéru plnú vtáčieho spevu. Aj to svedčí o tom, že medzi chovateľmi má toto podujatie veľký ohlas. Na výstave Ornita 2012 bolo 1047 vtákov rôzneho druhu. Boli tam od najmenších vtáčikov, to je od zebričiek, od drobných exotov, až po veľké papagáje typu ara, kadu a žako a amazonian. Medzi týmito vtákmi boli vystavované aj farebné, postavové kanáriky a krížence. Pri hodnotení exotického vtáctva odborná porota kládla dôraz na celkový vzhľad a kondíciu, no a práve farebnému kanárikovi Michala Vojníka udelila absolútne najvyššie hodnotenie. Čiže z 1047 vtákov, ktoré boli prezentované na tejto výstave, jaspisový kanárik, ktorého vlastníkom som bol ja, získal titul majster Slovenska. Išlo o najvyššie ocenenie v spoločnom hodnotení všetkých prezentovaných operencov. Porotu najviac zaujal operený krásavec Michala Vojníka aj v súťažnej kategórii farebných kanárikov. Získal som prvé miesto zároveň s týmto šampiónom a aj druhé miesto, všetko v jaspisových farebných kanárikov. Teda hneď na druhom mieste v celoslovenskej súťaži skončil ďalší Vojníkov kanárik. Ambiciózny chovateľ však chce znova súťažiť v náročnej zahraničnej konkurencii. Preto vážne uvažuje o účasti na veľkej medzinárodnej výstave vtáctva, ktorá sa koná v Taliansku. Tá sa však uskutoční až na začiatku roka 2014. Viac sa o chovateľskej záľube Michala Vojníka dozviete v jednom z novembrových vydaní diskusnej relácie Žihadlo. Milí televízni diváci, prajeme vám pekný piatkový podvečer. Dnešné žihadlo, ktoré moderujem, bude v čomsi iné. Predsa len doteraz ste boli zvyknutí, že som v druhej väčšine prípadov moderoval šport. Dnes sa povenujeme exotickému vtáctvu. A to z toho dôvodu, že v Michalovciach máme veľmi úspešného chovateľa, ktorý kade chodí, tade víťazí. Jeho operence dosahujú úspechy nielen na domácich, ale aj na zahraničných výstavách s kvalitným medzinárodným obsadením. Takže dovoľte, aby som v štúdiu televízie Mistral privítal Michala Vojníka. Ďakujem za privítanie a prajem divákom príjemný pobyt pri tejto relácii. Takže budeme sa baviť o kanárikoch, pretože tie sú vašou veľkou záľubou, naozaj venujete im väčšinu svojho voľného času. A dosiahli ste jeden prekrásny úspech, pretože váš jaspisový kanárik na októbrovej výstave v Trenčianskej turnaji na západnom Slovensku zvíťazil a dostal najvyššie hodnotenie poroty v konkurencii 1047 operencov. To doslova vyráža dých, takže keď ste dostali to najvyššie ocenenie, premietlo sa vám tých 30 rokov poctivého chovu. Bola to pre vás určitá forma satisfakcie za dozučinenia? Viete, každého chovateľa, každý úspech, i ten sebe menší, veľmi poteší. No a titul majster Slovenska, ktorý som ja dosiahol, určite viac než doposiaľ ocenenia, ktoré som dostal na regionálnych výstavách. Je to, dá sa povedať, ocenenie nielen celoročnej, ale niekedy aj celoživotnej práce toho, ktorého chovateľa. A vy sa vlastne chovu kanárikov venujete už od 70. rokov, čiže pekná kvôpka rokov. No, presnejšie od roku 1973. Je pravdou, že tento jaspisový kanárik, pretože to bol jaspisový kanárik, s 93 bodmi, tak ako ste povedali, spomedzi 1047 vtákov získal titul majster Slovenskej republiky a zároveň získal aj prvé miesto. Ale zase keď sa pozrieme na inú stránku veci, tak na obdobných výstavách, ktoré sú
všade vo svete sa takéto ocenenia dávajú viacerým vtákom. Napríklad titul šampióna sa v zahraničí udeľuje v každej skupine vtákov. To znamená, že šampión alebo majster či Európy sveta získava jak farebný kanárik, tak postavový kanárik, tak drobné exoty, tak andulky a tak ďalej. Mohol by som to zaradom menovať. Na svetovej výstave COM, ktorá je raz v roku, ktorú poriada Confédération Ornithologique Mondiale, ktorý zastrešuje niekoľko štátov v Európe, v Ázii a aj v Amerike, tak tam sa udeľuje zase titul majstra sveta, prvé, druhé, tretie miesto už konkrétne v každej jednej farebnej skupine. To znamená, že tieto tituly získa farebný kanárik biely, žltý, červený, slonovinovo-červený, takisto ako aj lipochromový, aj melaninový. Vy ako chovateľ ste prežívali po tomto úspechu aj nejakú eufóriu, prepadli ste nejakým pocitom šťastia. Čo to s vami urobilo? No, pocit šťastia to bol veľmi, dá sa povedať, emotívny. Emotívne som to prežíval, pretože nepočítal som s tým, že po úspechu v Olomouci zažijem zase úspech aj v tomto na Slovensku. V Olomouci ste boli v roku 2011 na medzinárodnej výstave Exota, to len na doplnenie, nech sa páči. Áno, no a tam práve, že v tej trenčianskej turneji, kde som získal toto ocenenie, tak som bol nesmierne šťastný a bol som hrdý na to, že práve ja som tento titul získal, lebo kanárikom sa venujem fakt už dosť dlhú dobu a takéto výrazné úspechy som s nimi ešte nezažil. Ak operenec úspeje v takej veľmi náročnej konkurencii, musí mať aj nejaké výnimočné vlastnosti, ktoré to teda sú? Každý vták je posudzovaný v zmysle štandardu, ktorý platí pre tie ktoré krajiny. Ja z hodou okolností aj s pánom Kubicom sme autori štandardu pre posudzovanie farebných a postavových kanárikov a krížencov, podľa ktorého sa od roku 1995 posudzuje na Slovensku. Každý vták má 100 bodov a posudzovateľ práve z tých 100 bodov podľa jednotlivých pozícií ich posudzuje a v konečnom dôsledku potom po ščítaní týchto jednotlivých bodov vyhlási celkový verdikt. Konkrétne farebné kanáriky sa posudzujú v 7 pozíciách, na to v pozícii melanín, potom v pozícii lipochrom, potom sa posudzujú v štruktúre operenia, čiže v kategórii. Tam sa neposudzujú len biele kanáriky v tejto kategórii, pretože tú štruktúru operenia nemajú intenzívnu či neintenzívnu alebo mozaikovú, tak jak je to chápané. Potom je to posudzovanie postava, veľkosť, postoj, operenie, postava, veľkosť, postoj a kondícia. V každej takejto pozícii je určitý stanovený počet bodov a ten nesmie presiahnuť ich stanovený počet. Ak by sme posudzovali kanárika tým spôsobom, že by v každej pozícii dostal plný počet bodov, tak by po ščítaní mal 100 bodov, čiže by to bol ideál. Ideálny vták nikde na svete sa ešte nenašiel a keby sa predsa len našiel, tak by sa musel štandard prehodnotiť a musela by sa posunúť látka hodnotenia vyššie. Samozrejme, prvorada je hodnotenie poroty, ale váš subjektívny dojem, v čom bol váš operený krásavec iný a lepší oproti iným vtákom, ktoré sa uchádzali o priazeň poroty? No, bol to vták, ktorý nemal konkurenciu, jedným slovom. Neberte to tak, že som teraz neskromný, ale jaspisových kanárikov sme vystavovali len dvaja chovatelia a z týchto kanárikov, ktoré tam boli vystavené, tak ja som ich vystavoval 21. No, treba zdôrazniť, že ten váš kanárik úspel v takej tej všeobecnej súťaži, kde vlastne neboli len kanáriky, ale vlastne úplne všetky operence, ktoré sa na výstave v trenčianskej turneji zúčastnili. To znamená, že aj rôzne druhy papagájov, rôzne druhy iných operencov, čiže nebolo to len vyloženie o kanárikoch. A práve o to je ten úspech cenejší. No, 93 bodov tam dostali viacerí vtáci, nielen môj. To musím priznať. Lenže zásada je taká, že to, čo je v chovateľstve raritou, tak toto napreduje. A jaspisové kanáriky sa chovajú na Slovensku od roku 2009, čiže veľmi krátku dobu.
No a z toho dôvodu je tento vták preferovaný pred ostatnými. To znamená, že keď taká ara napríklad, ktorá je medzi papagajmi veľmi známa, dostane 93 bodov, je to bežne chovaný vták v zajatí, ktorý nemôže konkurovať novovyšľachtenému vtákovi. Je to niečo, ako, aby som to prirovnal k obchodnej terminológii, že keď si chcete ísť do značkového obchodu, kúpiť značkové oblečenie, tak to značkové oblečenie stojí viac peňazí než v obyčajnom obchode, kde nepredávajú značkové oblečenia. Asi tak. Takže určite. No a vlastne na doplnenie povieme, že jaspisový kanárik bol vysľachtený v Španielsku, tam má vlastne svoj pôvod a postupne sa dostal do celej Európy. Ale ten váš kanárik perfektne zabodoval aj medzi svojím živočíšnym druhom, medzi svojou kategóriou. Tam vlastne takisto obsadil prvé miesto, navyše váš druhý prezentovaný operenec skončil medzi kanárikmi na druhom mieste. To sú ďalšie veľké úspechy. Dá sa povedať, že Michal Vojník bol najväčšou osobnosťou výstavy v Trenčianskej turnej? Nestával by som takto otázku. Práve, že aby som bol tak trošičku aj skromnejší, je pravdou, že jeden vták získal titul majstra Slovenska, jaspisový kanárik, žltohnedý, mozaikový, dvojfaktorový a jednofaktorový získal druhé miesto. Lenže titul majster Slovenska pochopiteľne, že je to úspech, ale keď si zoberieme, jak prebieha hodnotenie na iných výstavách v zahraničí, tak tam jeden chovateľ môže zobrať nie 3 ocenenia, jak ja som zobral, ale môže zobrať ich 5, 10, 15 aj 20 ocenení podľa toho, aký počet vtákov vystavuje a ako sú mu títo vtáci hodnotení. Keby sme zobrali športovú terminológiu, aby sme sa trošičku so športovou terminológiou pobavili, tak ja som tam vystavoval 39 vtákov v 2 kolekciách a 31 jednotlivcov. Kolekcie som mal hodnotené počtom bodov 352 a 354. Čiže podľa platného štandardu som sa zaradil vo svojej kategórii farebných kanárikov medzi bronzovú medailu a medzi striebornú medailu. Z tých 31 ďalších jednotlivcov, ktorých som vystavoval, jeden bol hodnotený 85 bodmi a ostatní boli hodnotení od 86 do 93 bodov. Teda zase, keby sme to premenili na drobné, na medaily, tak by som získal vo svete 14 bronzových medailí, 8 zlatých a 8 strieborných. Toto sú za úspech považovať dá. To by ste už boli úplne fenomenálni. Mňa by zaujímala ale jedna vec. Sám som dlhoročným chovateľom rôznych zvierat a viem, že na to, aby mohol byť predstaviteľ živočíšnej ríše v pohode, tak musí mať kľud, musí mať okolo seba príjemné podmienky. Na druhej strane ale to výstavisko v Trenčianskej turnej vzhľadom na počet vystavovaných jedincov bolo jednou obrovskou voliérou. Nepôsobí to zle na tých operencov? Predsa len samý spev, samé vyludzovanie vtáčich tónov. Ako sa vlastne tie kanáriky cítia v takej obrovskej mase vtákov? No, máte pravdu. Kanárikom a vôbec vtákom všeobecne neprispievajú takéto výstavy na pokoji. Každý vták je stresovaný. Musíme povedať už to, že stres je samotné chytanie vtáčika do ruky. Keby ste tak chytili kanárika, aby ste cítili v ruke, jak mu buchší srdce, ako keby mu chcelo vyskočiť z hrdla. Hej. Čiže každá manipulácia s vtákom je určitým stresom. Nehovoriac o tom, že keď tam prídu malé deti a strkajú pršteky do týchto klietok, že sa ten vtáčik tam plaší a takisto zažíva nejaký ten stres. Takže ja by som z toho miesta chcel apelovať na rodičov, ktorí so svojimi ratolestiami na takéto výstavy chodia, aby trošičku dávali pozor na týchto svojich, na tie svoje ratolesti, aby ich nepúšťali blízko ku klietke, aby nestresovali týchto vtáčikov. My chovateľi, aby sme boli za to veľmi povďační. Došlo tam aj k nejakému poďobaniu? No, ono medzi kanárikmi ani nie, ale keď takto strčí prst tam, kde sú papagaje a niektorí papagaji aj agresívni, tak môže veľmi ublížiť. Sú tam vôbec na takýchto výstavách nejaké bezpečnostné opatrenia? Predsa len je tam húv ľudí a sú nejakým spôsobom tí ľudia upozorňovaní, alebo sú tam nejaké pravidlá správania sa v tom priestore obrovskej voliéry? Kto tam má vlastne na starosti bezpečnosť? Za každý úsek zodpovedajú tzv. garanti. To znamená, že
U farebných kanárikov je postavený garant, ktorý za celú túto sekciu zodpovedá. U drobných exotov takisto, u anduliek takisto a tak ďalej a tak ďalej. U malých, stredných, veľkých papagajov. Čiže sú tam garanti, ktorí majú na takéto veci dohliadať, aby k takýmto problémovým zásahom nemuselo dochádzať. Asi si veľmi neplnili povinnosti, keď tvrdíte, že deti sa úplne bez najmenších problémov pohybovali v blízkosti klietok, v blízkosti chovných zariadení a vyrušovali vtáky. Ale to neustražíte. Bohužiaľ, nedá sa to ustražiť, pretože jeden človek je tam povedzme na 200 kusov vtákov. Toto práve, že by mali na to dbať samotní títo rodičia, alebo keď idú výpravy zo škôl, tak učitelia, ktorí sprevádzajú tieto deti. Cez to všetko je obrovským úspechom, že vaše operence v takom nepokojnom prostredí dostali takéto hodnotenia poroty. No, ja musím priznať, že je to ozaj úspech, ktorý ma veľmi a nesmierne teší, lenže okrem tohoto úspechu ja s jaspisovými kanárikmi som u nás na Slovensku už dosiahol niekoľko prvenstiev, ktoré by som chcel tuto prezentovať. Tomu sa budeme venovať neskôr, ak dovolíte. Áno. Mňa by zaujímalo, koľko taká výstava trvá. No, záleží na tom, aká je to výstava. Pokiaľ je to výstava typu oblastnej výstavy alebo miestnej výstavy, tak trvá spravidla od piatku do nedele. To znamená, že vo štvrtok alebo v piatok sa robí posudzovanie, v sobotu, nedeľu je prístupná pre verejnosť výstava. Pokiaľ je to už ale väčšieho charakteru výstava, napríklad spomeniem ten svetový šampionát, ktorý som spomínal na začiatku relácie, tak tam už trvá takáto výstava, len samotné posudzovanie trvá 3 až 1 týždeň, 3 dní až 1 týždeň. Čiže my si musíme uvedomiť jednu vec, že ten vtáčik, ktorý je na tej výstave, je nesmierne stresovaný. Stresovaný je niekoľkokrát. Prvýkrát, že ho chytáte do klietky, dávate ho do prenosky. Potom